Každý z nás je niečím znevýhodnený, ale len do tej miery, ako si to vlastne sám pripustí. Moje meno je Jan Košturiak a ja som pôvodom strojár. Založil som kedysi firmu IPA Slovakia, aj som ju viedol. Venoval som sa inováciám a školeniam pre firmy a teraz v poslednej dobe, v posledných rokoch sa venujem Dobrému pastierovi, občianskemu združeniu. Najviac som hrdý asi na svoje deti a spolupracovníkov. Palacinky a všetko, čo obsahuje kokos. Ja knihu odporúčam asi Sväté písmo a možno také odbornejšie knihy od Nassima Taleba. A film, taký rád som mal ten film Forrest Gump. Ja už som sa aj veľa pozrel, ale ešte som sa nepozrel a tam snívam, že by som išiel na tej Patagónia. V Slovenskej chránenej dielni sa mi páči vlastne, že to robíte veľmi profesionálne, máte to dobre zorganizované od marketingu, obchodu, celý systém práce, akože to nerobíte nejak tak amatérsky alebo tak nejak na poli. A to nasadenie, že ste dobrá parta a máte také podľa mňa profesionálne nasadenie. Ja robím tiež s takýmito ľuďmi a ja by som im odkázal, aby vlastne nepríjmali to, že sú znevýhodnení. Že vlastne každý z nás je niečím znevýhodnený, ale len do tej miery, ako si to vlastne sám pripustí. Že to znevýhodnenie si do určitej miery robíme sami, aj keď rozumiem tomu, že niektorý druh znevýhodnenia sa ťažko prekonáva, ale vždy je to viac o tej hlave ako o tom znevýhodnení.